No už sme unavené. No vidíš. Asi všetky rovnako. No však už je koniec týždňa, takže už to cítiť. Kto je unavený, nech uteka na botox. Bude vyzerať stále fresh. To nie sme taká dobrá zostava, že 4 blondinky. Tak, no. Ináč, no. 4 tak, blondinky. Tak. A teraz ináč, kto a jak má, čo? Porobené? Porobené? No, no ja nemám nič. Jasné. Si taká natural, hej? Ja som úplne, že príroda. Tak ty určite. Ja som chodiaca príroda. Lesná víla. Nie, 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 babi, čo máte porobené? Inak mňa to takto zaujíma. Alebo aký máte na toto názor? Tak vidíme, že Julka má určite naturál prsia. Áno, áno. Podľa mňa nemáš. Tak ja som najprv neverila tomu, že Julka má naozaj prirodzené svoje prsia, alebo má krásnu postavu, také ženské tváre, úzky driek a má takú kočku, má také objemné prsia, to je naozaj ako taká rarita. Má. Ja mám naturálne a dúfam, že nebudem musieť ísť na plastiku. A teda okrem pier zatiaľ som si nič nedala napíchať alebo urobiť, takže dúfam, že akože pôjdem, veď vyskúšam, prečo nie, ale momentálne som takto. Netreba ti. Netreba. Zatiaľ ti netreba, jasné. No, nechtelo som mi vieriť, že jučné prsa sú pravé. Myslela som si fakt, že to sú implantáty. Neviem, prečo mi babi neveria, že mám svoje prsia. Ja som prirodzená a hovorím, ako okrem pier, zatiaľ nemám nič spravené umele. No, tak ja tomu stále neverím. Musíme vyskúšať. Je teda... Vanku, je to neký. No dobre, tak čo myslíte? Ale... Sú to meké alebo tvrdé, alebo implantátové, alebo čo sú teda? V tejto dobe sa už dá všetko vymyslieť. Akože, kdy si šánu na moje, na tvoje, tak akože tie implantáty sú také tvrdší, bych trošičku... Je to cítelné, hej. Jo, jo. Ale akože naozaj máš krásnu postavu, k tomu ten objem, tak super. Je, tak ďakujem. To si vážim, ďakujem. Keď som zistila, že Julkine prsia sú práve, bola som milo prekvapená. Janka, ty čo? Tak ja mám naturál. Naturál? Však šáni. Akože ja si myslím, že to je opak. Že tam niečo bude uloženého. Ja som si nikdy nechytila. Ale ja si to fakt akože chytím, lebo ja som si nikdy nechytila takéto implantátové. Mami, z tebe chytí si alebo čo? Ja si chcem takto jem. Dobre, môžeš? Káš? Ty vole. Tak to prvýkrát som si... To nikto nevie. V živote chytila kozu. Tak. Tie silikóny boli pre mňa na dotyk také zvláštne, no ja som nikdy silikóny v ruke nedržala, neviem, ja by som si to osobne asi nedala. Alebo túto, ja neviem. Ja, len túto hore skúsim. Túto? Ja neviem, lebo hovorím, že ty cvičíš celý život. Čo sa tu mám pozrieť? Robíš fitness, takže máš tam to svalstvo také spevnené. Neko to určite, ale to také, ja neviem, akože nahore nenájdeš žiadnou hranu toho implantátu. Nahore vôbec, to nájdeš tu. Tuto. No a máme teda všechny inak urobené ty implantáty, když se už tak ptá Julča. Tak ja mám. No a ty? Ja akože mám taký. Hej, takže... ja nemám. A preto sa smeješ? Samo narastlo a prsia som si robila cibulou. Natírala. No, cibulou. Skúste to.